Moje meno je Boba Markovič-Baluchová. Narodila som sa v Bratislave, vyrastala som pod Tatrami, precestovala som takmer všetky kontinenty a momentálne pôsobím v Aotearoa, čo je po maorísky Nový Zéland. Pôsobím ako etická novinárka, ako pedagogička a výskumnička, ale živí ma strategická komunikácia pre humanitárne a rozvojové mimovládne organizácie. Čiže robím už 3 roky v Umbrelle a snažíme sa advokovať, snažíme sa vzdelávať, snažíme sa budovať kapacity mimovládok našich členov a informovať verejnosť o tom, aké globálne výzvy nás čakajú. Momentálne najviac komunikujeme tému trošku smutnú, vojny na Ukrajine, ale snažíme sa to prepájať s nejakou nádejou a s nejakými riešeniami do budúcna, čiže ako pomáhajú naše členské organizácie na Ukrajine, aký typ humanitárnej pomoci nosia nutným ľuďom, utečencom, utečenkám z Ukrajiny a dúfame, že tento vojnový problém, konflikt tvrdý, nešťastný, čo najskôr skončí a že sa budeme môcť venovať obnove krajiny našho vlastne východného suseda. Čítam úplne od malička a pamätám si svoje prvé prázdniny, keď som bola úplne malé decko a u starých rodičov v Topolčanoch som objavila knižnicu, ktorá tam zostala ešte vlastne po ich dcere, teda po mojej mamine. A objavila som tam kopec nádherných ilustrovaných kníh Dobšinského Pod Javorinskú. Ale zároveň tam boli v rohu šupnuté aj 3 knihy zelené so zlatým písmom razeným príbehy vlastne Sherlocka Holmesa. A vlastne to moja mamina čítala ako také historické detektívky a ja som to zhltla vlastne za niekoľko dní a tam začala moja láska ku kriminálkám, historickým detektívkam a to mi zostalo až dodnes. Dokonca aj počas tehotenstva a materstva a vychádzok s dcérou sa snažím v čítačke alebo teda v audio podobe fičať na severských kriminálkach. Preferujem klasické knihy, lebo si všímam nielen príbeh, ale dôležité je pre mňa aj grafické spracovanie. Čiže naozaj ľúbim tú vôňu strán, keď si ich listujem. Mám rada kvalitný grafický knižný dizajn. Ak by som mohla odporučiť vlastne tak asi napríklad od Petra Maya trilógiu knižnú Ostrov Luis. A to je tiež samozrejme kriminálka, je tam tá detektívna zápletka, bez toho by mu to tomu Petrovi Mayovi asi ani nevydali. Ale čo je dôležité vlastne, tak nie len, že tam opisuje tú tvrdú, nehostinnú, drsnú, severskú, vlastne škótsku ostrovnú prírodu, ale teda aj rôzne tie vzťahy medzi pôvodným obyvateľstvom a svoje rodinné, vlastne všelijaké zamotané príbehy, ktoré sa vlastne nesú tou trilógiou. Čo je ale dôležité, že vlastne vydalo to české nakladateľstvo Host a zalamovali to vlastne moji kamaráti Pergament z Trnavy a je to nádherná práca, za ktorú vlastne získali aj ocenenia. Čiže musí to vyzerať aj nejako, aby sa to aj dobre čítalo. Podľa toho, aký žáner práve čítam, ako som už spomínala, počas tehotenstva a materstva, kedy som chodila dlhé prechádzky s kočiarom a s piacou dcerou v ňom, tak som počúvala veľa audioknihy a boli to hlavne teda vraždy, boli to severské kriminálky. Čiže tie teda dúfam, že ma neinšpirovali a že v tých nejakých zlých materských helikopterových vzťahoch nevyústia do nejakého trestného činu. Ale mám rada, ako svižne sú napísané tie príbehy a aj osudy tých autorov samotných, ktorí pôvodne boli novinári, ekonomickí redaktorovia, hudobníci, keďže vlastne ide skôr o mužov. Takže vždy si tak hľadám aj ten životopis, to pozadie toho konkrétneho autora. A vlastne teším sa, že nepíšu len teda krváky, ale zároveň často tvoria aj knihy pre detské publikum. Takže to je také zaujímavé prepojenie a teda keď máme lepšiu náladu s dcérkou, tak prejdeme na tú detskú tvorbu a keď ja potrebujem kočíkovať tie kilometre dlhé, tak počúvam tie nenáročné kriminálky.
Mám niekoľko, ale najprv začnem láskou k mojej sestre, alebo k obidvom sestrám, ale jedna je teda spisovateľka, takže trošku rodinkárstva musí byť. Jej poslednú knižku Záhada knižnice na konci ulice, ktorá sa teda aj trošku ako keby týka Piešťanskej mestskej knižnice. Je to úplne nádherné, aj do toho korona obdobia sa to veľmi hodilo, lebo išlo o dvoch mladých ľudí, malinké deti, chlapca, dievča, ktoré spolu s troma nadanými tetami knižničiarkami hľadali vlastne dôvod, prečo miznú písmenka v knižkách. A je to naozaj výborný tréning čitateľskej gramotnosti. Sú na to naviazané krásne workshopy, jedna to krásna odozva. Sestra teda Kristýna Baluchová to výborne napísala a sú tam aj krásne ilustrácie. Takže naozaj túto knižku, nielen preto, že ona je moja sestra ako autorka, ale teda naozaj to stojí za to, odporúčam. A ak by som mala teda aj nejakú dospeláckú knižku odporučiť od slovenského autora, tak potom určite Jura Červenáka a jeho teda sériu nekonečnú o troch mužoch odvážnych, ktorí si nie vždy celkom rozumejú, ale vyriešia každú záhadu. Takže Matej Barbarič je notár, rytier Joachim Stein je veľký vlastne boss toho všetkého a potom je tam kapral a teraz už tuším seržant Bohdan Jároš, ktorý je taký akože udatný švihák, junák, ktorého, síce je to skôr taká temná postava, tak my ženské čitateľky mu asi tak najviac fandíme, alebo si ho vieme tak smotniť, ako by mohol v reáli vyzerať. A vlastne u ňoho ma baví to, že sa nám snaží cez tie historické detektívky vlastne nám priniesť aj kopec reálnej histórie, nás prevedie do toho 16. storočia niekde v Kremnici, v Prahe, v Bratislave, vo Viedni, v Budapešti, že sa vraciame vďaka tým príbehom naozaj do toho obdobia a vieme si ho zmotniť a prežiť, tak ako to tam vyzerá. A síce občas je ako keby taký skromný na ženské postavy, ženské hrdinky, tak by som mu to nevyčítala, lebo ak sa tam nejaká baba objaví, tak väčšinou nie je len do počtu ako nejaká krasotinka, ale má naozaj silnú úlohu v tom príbehu. Takže aj za to mu fandím, že to takto nás vlastne učí ľúbiť históriu a teda fandiť nielen mužom, nejakým tým armádnikom, ale teda aj silným babám.